Spišský rodák a významný slovenský maliar, grafik, ilustrátor a vášnivý cestovateľ Peter Polák predstavuje v galérii Alfa v kasárňach Kultúrparku veľkorysý výber zo svojich diel, z ktorých väčšina je zapožičaná z verejných inštitúcií a súkromných zbierok zo Slovenska, ale i zo zahraničia. Tajúplný názov výstavy Terra Incognita, neznáma krajina, mimoriadne výstižne charakterizuje obsahový náboj Polákovej tvorby, ktorej inšpiračné zdroje musíme skutočne často hľadať v neznámych a pre bežného smrteľníka nedostupných krajinách, ale i v tajomných príbehoch a nezvyčajných situáciách. Košická výstava predstavuje mnohé z najpodstatnejších diel Polákovej tvorby, veľkorozmerné plátna, komornejšie kompozície, ako aj súbor ilustrácií a pozoruhodné denníky z ciest, ktoré sú bezprostrednou autentickou výpoveďou o autorovom putovaní neznámymi krajinami, o hľadaní historických súvislostí v labyrinte dejín a o ich pozoruhodnej interpretácii v kontexte súčasnosti. Jeho diela si môžete pozrieť do 3. februára 2019.